V dnešnej relácii 7 minút budeme hovoriť s Braňom Kožuchom. Braňo, chcem sa ťa opýtať, Ústie spustilo viacero projektov za poslednú dobu. Práve teraz prebieha online s Bohom. O čo tu ide? Tento program, ktorý práve tento týždeň prebieha, je taký evangelizačný program, ktorý v sebe nesie také dve línie. Tú prvou líniu je trošku vyrušiť mladých z tej ich stereotypnosti, z toho zabehnutého života, že prídem zo školy, idem domov. Tak popoludní je pre nich pripravený taký zábavný voľnočasový program, môžu si zahrať, zaskakať na trampolíne, čokoľvek z týchto takých voľnočasových aktivít. A večer to vrcholí takým programom v kultúrnom dome, program, ktorý je kombináciou hudby, slova, scénky, nejakého divadla a tanca. A celý ten program nesie práve tú myšlienku Boh je online. Čo to znamená? Boh je online v terminológii, ktorej mladý dnes rozumie, človek dnešného sveta, znamená, že sa jednoducho nikdy nevypne. Že nie je off. To znamená, že naozaj nech som kdekoľvek, v akejkoľvek situácii, v akomkoľvek čase, na ktoromkoľvek mieste, tak Boh je tu. To, čo mi On ponúka, nie je podmienené ani takou jeho náladovosťou, ani mojimi slabosťami, mojou biedou. To, čo naozaj Boh chce dať človeku, to priateľstvo a tú lásku, o ktorým my veríme, tak je niečo, čo tu je stále. Ktoré obce ste v rámci tohto programu navštívili? Tohto roku sme navštívili Rabču, Tvrdošín a dnes sme v Novoči. Vy ste zorganizovali aj tzv. Inšpiratívny večer. O čo išlo? Áno, aj tento program, ktorý beží tento týždeň, je súčasťou takého veľkého balíku aktivít, ktorými chceme vlastne tých mladých inšpirovať, nielen mladých, ale aj ľudí na Orave. Pre nás inšpirovať znamená ukázať také nové pohľady, nové možnosti, pozrieť sa na veci, ktoré žijeme trošku inak. A to, čo predchádzalo tomuto programu, boli také inšpiratívne večery, z ktorých niektoré boli výslovne pre mladých, kde sme pozvali takých zaujímavých hostí, možno úspešných športovcov, mladých ľudí, ktorí niečo dokázali, pretože chceli, pretože dokázali svoj voľný čas venovať tomu dreniu a také makaniu na sebe. A jeden z inšpiratívnych večerov bol zase venovaný podnikateľom alebo ľuďom, ktorí majú záujem o podnikanie, kde sme pozvali pána profesora Jana Košturiaka, jedného z úspešných slovenských podnikateľov, ktorý sa téme inšpirácie a venuje aj profesionálne. Bol záujem práve zo strany podnikateľov o tento program? Áno, to, čo pre nás bolo veľmi milým prekvapením, bolo nielen samotná účasť podnikateľov na tomto stretnutí, ale aj tá spätná väzba po. Tí podnikatelia, ktorí sa zúčastnili, tak jednak veľmi pozitívne hodnotili ten samotný inšpiratívny večer v Námestove, ktorý bol, ale zároveň aj vyjadrili takú túžbu alebo takú ochotu, aby takéto stretnutia pokračovali ďalej. Aj oni sú tí, ktorí hľadajú niečo viac, chcú výjsť si ďalej a posúvať sa, tak prečo im nevytvárať priestor? O čom sa konkrétne hovorilo práve na tomto programe pre podnikateľov? Náš host, Jan Košturiak, hovoril o veciach, ktoré sú absolútne základné, ale na druhej strane veľmi bláznivé v tomto svete. Hovoril podnikateľom o tom, že podnikateľ je líder, to je taká tá prvá dôležitá vec, že on je ten, ktorý ťahá ľudí, svojich zamestnancov, ťahá firmu, on je ten, ktorý je v popredí, teda cez neho to všetko prechádza na ostatných, nie je otrokárom, nie je tým, ktorý ich vykoristuje, ale naozaj líder v tom pravom zmysle slova. A potom hovoril a povzbudoval povzbudoval podnikateľov k tomu, aby že to podnikateľstvo dnes sa dá žiť čestne a charakterne. Že jednoducho, ak chceme, aby naši zamestnanci vo firmách boli charakterní, aby boli lojálni s firmou, tak potrebuje to byť na prvom mieste práve ten, na ktorom stojí tá firma. Čiže on šiel práve do takých absolútnych základov a v tomto dnešnom svete, kde sa tak veľa hovorí o tom, aký je skazený, o tom, akí sú podnikatelia nemilosrdní, ako sa všade klame a podvádza, tak on hovoril o tom, že to vôbec tak nemusí byť. Áno, je to tak, ale nemusí to tak byť. Že dá sa to robiť aj inak. Čo najbližšie plánujete? V najbližšej dobe plánujeme, hneď zajtra začíname víkend pre mladých ľudí, ktorý je takým pokračovaním práve tohto programu online, kde mladí prídu do centra na Ústie a spolu strávime víkend od piatku do nedele. Znova to bude tak trošku evangelizačne, tak trošku duchovne, ale zároveň tak adrenalinovo, že máme pre nich pripravený program, ktorý im chce nastaviť zrkadlo, aby sa pozreli na svoj život, aby šli trošku viac ako len po povrchu, ale zároveň aj sa s nimi vyblázniť, jednoducho trošku sa odreagovať a vypnúť z tých všetkých školských povinností z toho sveta, v ktorom žijú. Braňo, ja ti veľmi pekne ďakujem a vám, milí diváci, ďakujem za pozornosť.